Dobre, takže čo sa týka číslo 1, aby som nezabudol, takže vonku je pripravené vegánske jedlo, je super, už si všetci dajte, je to zadarmo, takže to... Je tam vegánsky natarak a vegánsky koláčik, takže všetkým sa trafíme, keď tu teda nemáme vegetariána. Takže to je prvá vec. Druhá, chcem poďakovať akurát Matúš od toho, takže nič. Poďakovať teda Kubiku, ktorí majú tento priestor, že tu vôbec môžeme byť, že to môžeme niečo takéto robiť. A tretia vec, ďakujem teda Jarkovi, že prijal naše pozvanie, ja neviem, či vôbec tu musím niekomu predstavovať, asi nie, že? No dobre, tak pre tých, ktorí nepoznajú, ty sa napríklad ty. Jarko Pávek, takže dneska sa trošku pobavíme o tom, čo to vôbec tá yoga je, že či to je nejaká kávičková debata alebo niečo zmysluplnejšie, takže tak, no, môžeme nejako začať. Takže otázka moja je, yoga, keď sa pýtajú ľudia, čo to vôbec ten indická vec robí v tejto časti Zemegule, takže zmerte nejako tak zmysluplne. Tak, ono je to taká jedna veľká veda, čo by to yoga mohla byť. Je to samozrejme životný štýl, ale nie je to taký životný štýl, že ak sa nejak obliekám, alebo teraz mám nejaké viditeľné prejavy, ktoré by človek vedel identifikovať. Ale to yoga sama o sebe je stav mysle. Takže by som povedal, že to je skôr taký životný štýl myslenia nad životom, samým sebou, vzťahmi. A tak, takže zahŕňa to veľmi veľa aspektov, nie je to iba to fyzické cvičenie, ale je za tým aj niečo viac, nejaká tá filozofia, nejaké princípy, taká cesta. Je to na celý život. Hej, to znamená, že ja stále tým odmýšľam, že tá yoga tých dvoch polovách, ale jedna je to cvičenie telesné, v tej polohe som zatiaľ ja, a bojujem. A druhá je to, o ktorej ste rozprával, to znamená, že ľudia, ktorí za tým nehľadajú nič viac, to není pre nich? Ale je v pohode, akože tak tá najpríťažlivejšia časť a tá, ktorá v podstate jediná sa dá vidieť, je ten fyzický prejav a to je cvičenie tej jogy alebo tých jogových pozícií. A pre veľa z nás to tam aj začína a potom sú niektorí, ktorí tam aj končia. Mm-hmm. Ale to nie je všetko. Ono tie pozície alebo celý ten systém, prečo sa to robí, má nejaký dôvod. A je to nejaký hlbší dôvod. Nemalo by to byť akože tak, ako to dnes je brané, že je to modná záležitosť. Čo vo väčšine prípadov je. Áno. Aspoň v mojich očiach, pretože to je, myslím si, veľmi populárne. Chodím na jogu, fotečka. Áno. Ja to ešte nemám. Teda mám jednu omylom, že myši. Dobre, chcem sa spýtať, že tých, keď človek, dáme tomu, že o tom nevie, teraz sa pýta, že teda yoga, že sme sa bavili včera, že som sa dozvedel vo štvrtok, že je teda ďalšia kaligrafická yoga, takže ja teda neviem ani, čo to je, ale ktorá, ešte keď sa ľudia pýtajú, čo to je, či vinyasa, hot yoga, tak ďalej, power yoga, že ktorá je tá pravá. No, či ktorú si vybrať? Vieš čo, toto je taká otázka, na ktorú dám odpoveď, s ktorou nebude každý asi súhlasiť. Nie, že súhlasiť, ale aspoň nie je to, čo ľudia chcú počuť. Pretože aj ja som, mi to trvalo nejakú dobu, kým som spracoval tú informáciu. Áno, je to pravda, v dnešnom svete máme tisíce druhov jogy a každý deň nejaké pribúdajú. Ale v podstate, keď sa spýtaš starých majstrov a spýtaš sa, že ktorá joga je joga, tak oni nerozumejú tejto otázke. Že vlastne čo sa ich pýtaš, pretože oni stále to berú tak, že yoga je jedna. Proste vždy bola jedna yoga, vždy bol jeden spôsob, ako sa robila, vždy bol jeden spôsob, čo bolo za tým. A potom prišiel náš západný svet, ktorý samozrejme sa to učil tým spôsobom, že oni to videli niekde tam pri tej Gange, že niekto si dáva nohu za hlavu a že ježiš, to je super, to yoga, nie za nohu za hlavu, budem robiť jogu, hej. A tak toto celé začalo. Proste začali sme opakovať ten fyzický prejav joginov, a začali sme si myslieť, že robíme jogu. A my teraz sme to potrebovali pomenovať, lebo každý ten učiteľ dodal niečo svoje a vždy to v úvodzovkách vylepšil niečím svojim, hej, buď už západnou medicínou, alebo inými pohybovými aktivitami, alebo stretchingom, alebo posilovaním a proste už to potrebovali pomenovať a začali sa budovať nové štýly jogy, prípadne prostredie, v ktorom sa robila, začali nejak modifikovať, začali to vykurovať, začali to robiť v nejakých špeciálnych iných priestoroch a už to malo zase nové mená.
A vlastne celá pamäť sa niekde tam stratila potom. No, ty... Zostalo to teda iba pri tom fyzickom prejave. Takže tá prvotná yoga teda až teda... Podľa toho, čo ty hovoríš, je teda Ashtanga yoga? Vieš čo? Ashtanga yoga. Či ako to treba tak nazývať? Vieš čo? Moji učiteľia hovoria, že nebola to Ashtanga yoga, pretože to je iba yoga. Ale v dnešnom svete potrebujeme všetko pomenovať a kebyže to máme pomenovať, tak je to Ashtanga yoga. Ale to slovo Ashtanga je vlastne pomenovanie, ako bola yoga pomenovaná v starých jogových textoch. Takže to je pomenované na základe niečoho, čo už predtým dávno, dávno bolo. Ale kebyže sa máme na to pozrieť s triezvým pohľadom, tak yoga, alebo Ashtanga, je, ako to slovo je zložené z dvoch slov Ashto a Anga. Ashto je 8 a Anga je nejaký krok, alebo končatina, alebo konár, alebo nejaká vetva. Takže to je 8-kroková yoga. A svojím spôsobom, ono to nemusí byť iba presne tá yoga, ktorú robíme my. Ono to môže mať aj úplne iný prejav, iné pozície, iný sled, ale ide o ten princíp, spôsob, ako sa to robí a čo sa deje s tebou, v tebe a ako to pracuje s tvojou mysľou, tá fyzická prax. Takže preto my voláme túto jogu tak, ako ju voláme. A ja som poskúšal veľa rôznych systémov jogy, začínal som samozrejme s komerčnými a mám svoje dôvody, prečo som zostal pri tejto joge. A myslím, že veľa iných ľudí, ktorí tú jogu robia, tiež majú svoje dôvody, prečo tam zostanú. No tak to asi treba väčšina ľudí, čo tú jogu nejako robí, tak asi si prešla tými klasikami prvotnými a nejak sa tomu dopracovali, keď to porovnáš alebo komparuješ s tými prvotinami aj tvojimi, v čom je toto lepšie? Alebo neviem, čo to nazývať lepšie, ale dajme tomu, že iné, áno? Toto slovíčko lepšie ako druhé, ja moc nemám rád, takže dajme to, že iné. Je to iné, no. Keď človek chodí na komerčnejší štýl jogy, tak ľudia robia takú pozíciu robia všetci naraz, niekto to tam pred nimi precvičujú, všetci opakujú. Majú z toho síce fajn pocit, majú z toho tie endorfíny, majú to ako momentálny relax, pretože tam príjemné prostredie, hudba, ľudia, ale to je proste tá chvíľková nejaká odozva, ktorú proste kde sa uvoľníš. Kdežto yoga by mala zmeniť celkovo tvoje vnímanie na stres v bežnom živote a to tieto bežné hodiny nespravia. Pretože ty kľadaš z tej jogy, vyspíš sa, ideš do práce a tam, kde si zase bol v podstate. No a tá yoga, ktorú robíme my, je yoga, ktorá je veľmi individuálna. Že ľudia na tej hodine, každý má tú svoju prax, každý ide svojím tempom, postupne sa tí ľudia učia tú sekvenciu a tým pádom každý pracuje sám so sebou. So svojím telom, so svojou mysľou, so svojím dýchom, so svojimi limitmi, so svojimi strachmi a cez to, že sa snaží prejsť cez svoj vlastný tieň pracuje sám so sebou, so svojím vnútrom a to je to, ako naozaj veci mení v sebe. Takže to nie je nejaká pouza, ale je to ťažká práca na celý život. No a toto zase nie je pre každého. Lebo nie každý má naozaj záujem v skutočnosti niečo zmeniť. No je to, čo hovoríš, že jedna z tých 8, teda ja som si zapamätal iba 4, lebo pre mňa sú ťažké názvy. Tie 4 možno v budúcnosti, ale jeden z nich je tam, myslím, tapas, čo je disciplína. To patrí do toho niyama, či do čoho to, dobre? A to je napríklad pre mňa to najdôležitejšie, že človek, že to cvičenie není s niekým u niekoho, ale sám so sebou. A tá disciplína, že človek, keď to teda nedá, tak to nedá, áno, tam už sa není výhovorky. Takže to je asi pre mňa taká najväčšia výhoda. Ono ale pri tej aštange tiež, ja chodím do roboty a tiež keď si odcvičím, ja druhý deň do roboty. Takže to je asi to isté, keď chodia ľudia na tú power a tak ďalej. Neviem, čo sa teraz opýtať, vy máte nejaké otázečky? Máme tam ešte jeden veľmi taký veľký rozdiel medzi týmto vecami, že v tomto systéme jogy každý, kto ju učí, je v podstate v prvom rade niekoho žiak. Takže sám rozvíja v sebe to učenie a pochopenie toho, čo robí a potom to predáva ďalej. A zo všetkých systémov jogy, ktoré som kde stretol, v našom systéme jogy má naozaj ten učiteľ svoju vlastnú prax, pomimo toho, čo keby odučí. Že nepočíta to, že ja mám teraz hodinu a teraz niečo tam robím, do toho ešte rozprávam, tým pádom nedýcham a ešte to považuje za svoju jogovú prax. Takže u nás toto neplatí, pretože my na hodinách ani nerobíme tú jogu, ale sme tam pre tých ľudí, aby sme ich to naučili, vysvetlili, pochopili ich
našli im spôsob, ako sa to robiť dá. Dokonca prvé, čo ľudia vidia, je nejaké video alebo obrazok, a si povedia, to nedám. Lebo no to je jasné. V miestnosti, hej. A je to o tom, že to dá, každý to dá, keď chce, a je ochotný prijať, že proste niektoré veci musí modifikovať. A niektorí ľudia nechcú. Napríklad ja. No. Tak ono to je ťažké, lebo ono to nejako vyzerá, hej, pre povahy môjho typu to je ťažké pochopiť, že takto to nejde. Takže asi tak, no. Ono je to napríklad, prečo mne to vyhovuje na tento štýl, je ten, že ja som to nikdy nestial dýchať na hodinách power, to znamená, keď hoci aká jediná hodina, tak ja mám trošku prúser ako astmatik. Takže tak, no. Toto s tebou súhlasím, lebo ja dodnes akože veľmi rád chodím do tých starých komunity moderných štýlov jogy, kde sa teda sú aj rôzne pavri jogy alebo podobné veci. Potom by sa k tomu rád vrátil, že nie, že by som ich odsudzoval, hej, ja potom poviem k ním iný názor. A presne ako hovoríš, že si neudýchal, ja si vždy rád aj zacvičím tie veci. A najviac mi je potom také úsmevné, keď naozaj už tam lietaš v tých pozíciách a nestíhaš ani sledovať, čo vlastne máš robiť. A ešte niekto do toho hovorí, dýchaj, ale ty už ani vlastne nestíhaš robiť, tak poviem, niekto ešte dýchať. A ešte vidíš, že vlastne ten učiteľ sám nedýcha, lebo furt keca. Tak mi je to potom také úsmevné, že človek, keď naozaj má jogu postavenú na dýchu, ktorá náš systém jogy je, mi to potom príde také, že no, naozaj, dýchaj, no. No, tak to je princíp prvý, nie? Áno, tak. A to je jeden z prvých, tak. Ako to je môj obľúbený taký nejaký citát jogový, že každý dokáže dýchať, alebo každý dýchá. A práve preto každý dokáže robiť jogu. Lebo o tom to je. Takže to naozaj nie je o tom, že dokáže zdať nohu za hlavu, alebo neviem, niečo krkolné spraviť, lebo môže to byť sprievodný jav tej jogy, ale nie je to niečo dôležité. Máte nejaké otázočky vy? Nechci sa tichočko. Dobre, tak ja sa pýtam. Vráti sa k tej mojej prvej otázke, to znamená, že je to, čo by, dáme tomu, že čo by tá yoga, ako teda veľmi starý systém, mohlo, dáme tomu, mňa ako komerčnému človeku západného sveta priniesť. Keď človek s tým napríklad začne, hej. Uh-huh. Alebo čo ty povieš teda študentom, áno, alebo teda svojim žiakom, poviem to tak. Vieš čo, každému poviem niečo iné. Ja, to je taká moja veľmi dôležitá otázka, tak jak sme sa minulý mesiac tu pýtali, že by sme mali tému Slovania versus súčasnosť, že čo tu mali naši predkovia. Ja si stále sa pýtam toho, že čo to dá mne, hej. To znamená ako človeku v rámci osobnostného nejakého rozvoja a tak ďalej, keď už teda odhľadáme od toho, že to je cvičenie ako telesné. Takže čo by mi to, čo to, alebo čo v tom nachádzaš ty, dám to tak tú otázku. No, ešte ja stále nachádzam viac. Prečo si sa práve teraz dovolí s touto cestou, hej, tak sa to spýtam. Pretože som začal nachádzať naozaj niečo. Ale to, ja ti neviem povedať presne akože čo, lebo ako pre niekoho to môžu byť úplne podstatné veci. Ale kebyže to máme nejak generalizovať, tak to, čo to, či už človek ani nehľadá niečo za tým nejaké spirituálne, alebo duchovné, alebo ideologické, to je úplne jedno, tak donesie mu to zdravé telo. Čo dnes robíme všetko preto, aby sme ho zdravé nemali. Či už od toho, čo jeme, ako máme životosprávu, ako pracujeme, ako sedíme v aute, na záchode, na stoličke, preto robíme všetko preto, aby sme nemali to telo OK. A tento systém jogy ti naozaj prinesie dlho fungujúce a vitálne telo. Čo myslím, že naozaj všetci aj možno chceli, ale čo najrýchlejšie a najľahšie. Len tak to nefunguje. Takže to je jedna vec, ktorú ti to prinesie. A druhá vec, ktorá ale nie je oddeliteľná od toho systému, je, že on ti začne meniť biochémiu v tvojom tele. Takže inak začneš spracovať stres, ľudí okolo seba, cítenie určitých vecí, či už emočných, alebo aj iných. Takže to ide cez to telo ruka v ruke. Ti to iba pomôže. Ale každému inak. Ako ten výsledok je vždy iný. Každý potrebuje niečo iné v živote. Každý v sebe pestuje niečo úplne iné. No ja som sa vybral v móde, že to musím prežiť tú hodinu, takže toto je pre mňa ďaleká meta. Ja sa
sa ešte vrátim k tomu, čo si povedal, že aj, teda, aj ty si spomenul, že sa vrátiš k tomu, že to porovnáš to power, tak vedel by si vyzvinúť aj napríklad nejaké pozitíva toho, ano, tých prvotín? Áno, ja si myslím, aby sme zase nehalili, že to, akože my sme tí praví a títo sú tí horší, tak to asi nemá byť v tej joge? Ono, komerčné štýly jogy sú proste chceme, nechceme, to je fyzické cvičenie, to proste... S tým sú to proste ako, ťažko to možno aj niektorým vysvetliť, ale je to tak, hej, to proste nie je spirituálna záležitosť, aj keď sú tam možno rôzne obrázky a batikované trička a podobne, ale... To som nikdy nemal. Ale... Proste, ja ako človek, ktorý vyštudoval marketing, proste tá spoločnosť niečo potrebuje, yoga je veľmi populárna, veľmi veľa ľudí to láka, naozaj nie každý má záujem ju skutočnosti robiť s tým, že možno na celý život, alebo každý deň, alebo s nejakým väčším zámerom, možno to potrebujú, nebaví ich bicyklovanie, nebaví ich bek, nebaví ich zvíhať železo, no tak toto ich možno baví, lebo je to proste príjemné prostredie. Už len preto, že to je niečo, čo by mohli robiť, je lepšie, ako keby sedeli doma pred telkou, alebo nerobili nič, alebo sa niekde ničili so zlým pocitom, hej? Už len preto je to dobré. Druhá vec, je tam obrovské dávy ľudí a je tam určité percento z nich, ktorí naozaj jedného dňa si uvedomia, že by chceli niečo viacej a prídu na tie menej komerčné štýly jogy. Takže ja si myslím, že je to veľmi dôležitý most do sveta jogy. A v konečnom dôsledku aj tie komerčné štýly jogy, pokiaľ niekto naozaj chce zostať pri tom telesnom, tak fungujú, akože sú fajn, ako no fungujú, keď ten učiteľ vie, čo robí. Lebo v dnešnej dobe viem, že veľmi veľa učiteľov vôbec nevie, čo robí. A veľmi veľa tých učiteľov samých má zdravotné problémy, ktoré vychádzajú práve z toho, ako tú jogu robí, Lebo aj tie fyzické pozície, to nie je o tom, že teraz robím fyzické pozície, že to je super, ako tým sa dá veľmi, veľmi veľa zraniť, hej, ono to vie veľa pomôcť, ale aj veľa pokaziť. A je to o tom, že vieš to použiť. To je ako nástroj, ako kladivo. Postavíš si s ním dom a vieš si s ním aj kotrý po prstoch. A niekedy ľudia nemajú presne ten know-how na to, ako použiť tú jogu. Keď je tá joga tá prvotná, ktorú teda sa snaží robiť ty a teda ansamblovanie ľudí, tak prečo si myslíš, že tí ľudia majú stále potrebu k tomu niečo prihadzovať, áno? Tak my sa včera bavili, lebo ja stále nechápem, hej, že keď vznikol dáme tu aj crossfit, tak oni to nazvali crossfit, oni si nedali napríklad posilnený iba nejaký plus názov, áno? Mm-hmm. To znamená, že prečo to nazývajú stále tí ľudia joga, áno? Tak lebo západný svet to tak vidí, proste vidíš pozície. Lebo už to niekedy z jogou, tam je asi možno jeden bojovník, ani už tam ja s tým nevidím nejakú paralelu alebo súvislosť, takže prečo si myslíš, že majú stále potrebu to takto nazývať? Lebo tomu tak veria, že to je yoga. A proste, kým tomu tak veria, tak niekto tak volajú. A kým sú s tým stotožení, tak fajn. Je to proste od toho, že yoga je práca v hlave, vnútri, v tele, nie v hlave, ale v tele. No ale keď sa pozrieš na niekoho, kto robí jogu, ty vidíš iba fyzický prejav. A človek, ktorý nevidí, čo sa deje v tej hlave, tak napodobne fyzický prejav. A volá to yoga. A tak sa to celé začalo proste. Ten fyzický prejav sme začali volať yoga. Veľa ľudí už proste ako... nejak sa nikdy nedostalo k tomu, čo tam je za tým. Aj keď si mohlo prečítať knihy, blogy, YouTube, ja neviem, kade čo. Ono, tá teória je teória, ale až človek, keď má skúsenosť, môže byť tou teóriou, alebo pochopiť, o čo tam naozaj ide. Dovtedy je to prečítaná kniha. No... Ono to hovorím, že pre mňa to je veľmi dôležité to, že si sám so sebou, že to je ten možnosť, kedy sa s nikým neporovnáme, že my sme mali, naša forma cvičenia bola s tým, že sme tí ľudí, že kisko, a sa človek porovnáva, ten dá tamto, ešte túto sa nemáš s kým porovnávať, jediný je si sám ty, áno? No v tom že si to je... áno, ale tých komerčných... Hej, ja s tým súhlasím, no. To je to, čo mňa na tom vyhovuje najviac, že mi je to prakticky úplne jedno. A tak ďalej, takže... A tam v tých komerčných je to vlastne aj cieľ v podstate. Lebo napodobňuješ učiteľa. Hej, no s tým súhlasím, že prakticky tam asi nemáš nejaký čas asi vnímať svoje dých, keď musíš počúvať nejakého človeka, čo ti káže, čo máš robiť, hej. No, hlavne nedokážeš ani vnímať, čo ti to telo hovorí. A či ti niečo hovorí. A prípadne to nejak pochopí, čo ti hovorí. Ono v konečnom dôsledku, to telo, ktoré máme všetci, či už niekto viac duchovnejší, alebo ani nie, to je jeden obrovský príjimač,
ktorý je rozladený. Pretože žijeme v spoločnosti, ktorej je prospešná, aby bol rozladený. No a yoga ti ho pomáha vyladiť naspäť do svojej prirodzenosti. Tým pádom dokážeš viac počúvať cez svoje telo, či už seba, alebo aj iné veci a... Tak. Neviem, čo ty to povedal. Myslíš, že ľudia, ktorí... Teraz si tam tak iba inému generalizovať. Myslíš, že ľudia, ktorí teda cvičia, dajme tomu aštangu, hľadajú za tým, čo hovoríš napýtať ty? Že už došli tí ľudia, alebo ty niekam ďalej ako k fyzickému cvičeniu? Vieš čo? Ako človek. Nehacal by som ani aštangu do jedného vreca, lebo aj... Či za tým tí ľudia vedia tú podstatu, lebo ja keď som si čítal aj včera, aj dnes, len rád radom tých 8 bodov, tak ja tam proste stále vidím to isté, jak napríklad včera som ti to tak isto hovoril, že vidím za tým, či už to majú kresenie ako 10 rokov, či tam bolo tých 8 tých, jak to bolo ašta, alebo ešte niečo k tomu? Ašta, anga. Tá ašta, tak tých 8 myslím. A tam boli proste, keď to človek číta, je tam disciplína a také tie klasické morálne zásady, ktoré ja stále hovorím, že človek mal vedieť, ja si myslím od narodenia, alebo mu teda malé asi vštepiť, alebo keď mu to iné nevštepiť, tak to asi má nájsť sám. Neviem, či to je zrovna tak, áno, to znamená aj v tej joge, či to je o tom, akože nájsť tú pokoru v živote, nájsť, nechcem teraz to hovoriť ako nejaké klišé a tak ďalej, ale neviem, či mi rozumieš, čo hovorím. Rozumiem. Čiže to skutočne ľudia v tom nachádzajú, tú disciplínu a nerobiť si vyš výhovor, keď dneska sa mi nechce, tak si tú jogu nezacvičím a tak ďalej, tak ďalej, lebo to je jeden z tých bodov, potom tie ľudia nechápu, čo vôbec cvičia, ne? Myslím si. Áno, uvlášam s tebou. Dal by sa tým 8 bodov približiť, že o čom je to ten 3? Ja mám 4. Myslím, že to máš tak jasné, ktorým teba prečo. O čom sa rozprávame, že vlastne tých 8 krokov jogy, tie prvé dva sú nejaké morálne zásady. Tie prvé dva sa každé rozdeľujú na 5. 5 a 5 to sú nejaké morálne zásady voči sebe a vonkajšiemu svetu. A je tam disciplína, čistota, štúdium a nenásilia, kade čo je tam, hej, ako samostatná téma. No a potom je to akože fyzická prax, to je tretí bod jogy, že robíš tu fyzický prejav, tie asany, alebo tú prácu so svojím telom a energetickým systémom. Potom sú dýchové cvičenia, ktoré vlastne z tejto ideológie vychádza, že vlastne ten dých je nositeľom tej vitality, ktorú človek v sebe má. A práve tým, že pracuješ cez dých, pracuješ so svojou vitalitou. Teda ju zväčšuješ, usmerňuješ, dovoluješ, že prechádza tvojim telom. Potom je to koncentrácia alebo koncentračné cvičenia, ktoré potrebuješ ešte pred tými koncentračnými cvičeniami, akože zmysly, žiješ v živote, máš zmysly a tie zmysly dostávaš pod kontrolu. Že z toho bežného života, všade von, sa snažíš otočiť do seba tie zmysly a byť iba v sebe. To chce veľkú koncentráciu a to je ďalší bod tej jogy. A potom vlastne, keď si zoberieš koncentráciu ako pozornosť, ktorú máš teraz ako do tejto celej miestnosti, teraz sa začneš koncentrovať iba na jednu tú bodku na tej zemi a koncentruješ sa na ňu dostatočne dlho, tak tá koncentrácia sa stále zužuje ako laserový lúč. Až jedného dňa je tak proste perfektne zacielený, že už nič iné neexistuje a už vtedy je tá koncentrácia meditáciou. A meditácia je ďalší krok jogy. V meditáciách poznávaš trošku inak ten život alebo ten svet. A to je posledný krok jogy. Nejaký výsledok, no, by sa dalo povedať. Takže o týchto krokoch jogy sa bavíme. A na to, aby yoga mohla byť yoga, tak to je spojenie týchto všetkých 8 bodov, podľa starých jogových textov alebo tých všetkých učení, ktoré vlastne jogu spomínajú a tá asana, alebo tie fyzické pozície k tomu nestačia. A to, aby yoga fungovala, aby mala nejaký prínos, treba praktizovať všetky tieto kroky. Postupne časom, že najprv... Jasné, áno, samozrejme, človek začína pozíciami, robí tie pozície, pracuje s tým svojim telom, začatuje sa drevo z neho, je tuhý jak kameň, proste vôbec bojuje, či má to odhodlanie v sebe, ono telo trochu pustí, potom zase trochu stúhne, proste pracuje na tej fyzickej úrovni, možno niekoľko rokov. Ale dosť skoro sa človek učí už aj dýchové cvičenia.
aj po nejakej dobe. To je v rámci tých hodín vlastne, ktoré... Vieš, čo to sa učí už akože celkom individuálne, vieš, že ten človek nechá toho študenta po hodine naučiť to, alebo v malej skupinke. A potom sú aj meditácie v rámci tých skupín? No, vieš čo, ako tie meditácie, ľudia veľmi chcú meditovať, chodia na rôzne vedené meditácie, a to je predposledný krok jogy. Takže vlastne celá táto fyzická prax a tá práca, už len tá fyzická prax je tak skonštruovaná, že ty musíš byť mysľou a pozornosťou a všetkými zmyslami tam sama so sebou. Takže to už sú na už tam pracuješ s týmto. Potom máš dýchové cvičenia, ktoré sú hlboko koncentračné, aby si vôbec dokázala ukontrolovať ten dých a nepomýliť sa, lebo tam sú aj veľmi jednoduché, aj zložitejšie, kde pracuješ s jednotlivými nosnými dierkami a počtami a zádržať dýchov a to počítaš. A tam musíš byť veľmi vytrenovaná pozornosťou na to, aby si neuletela jednou myšlenku a zabudneš, kde som bola. A už proste už si to prerušila, hej. Takže to sú proste cvičenia, ktoré pracujú na viacerých úrovniach, nielen s tou vitalitou. No a človek už keď robí toto, s koncentráciou, už jedného dňa sa ocitne v tom bode, kde si uvedomí, že tam samota, alebo to byť sám so sebou, je veľmi príjemné. Jedného dňa sa mu bude žiadať, že proste teraz chcem chvíľku sedieť v tichu. A vtedy je podľa mňa správny čas meditáciou, na meditáciu. Lebo do meditácie sa človek vie dostať a vie sa do nej dostať aj bez toho, aby robil čokoľvek iné predtým. Nie vždy človek na to môže byť pripravený, čo tam zistí. Práve preto tá jogová prax najskôr cez všetky tie procesy, ktoré tam sú, upráca niektoré veci v tele a nastaví ich na to, aby bolo bezpečné sa dostávať do iných stavov vedomia, alebo ako by som to povedal. No ja sa vrátim k tomu, lebo tá asana, alebo teda pozícia je v tých bodoch tých 8, teda dobre čítam, tretia, áno? A druhá sú tie hodnoty, tak to tam raz, to je to niyama. Prvá, druhá. A tam je tá disciplína, tak ďalej, také tie klasické morálne zásady, čo som hovoril, že každý sme nazýva po svojom. Takže až potom sú tie, je tá fyzická prax, takže preto sa ja pýtam, to či... Toto je taká veľmi zaujímavá, akože aj taká paralela, lebo áno, oni sú prvé dve tieto nejaké kodexy správania sa, ale a to my to radie tak robíme, že my si prečítame tie kodexy a teraz si urobíme kolónku, že nenásilie. OK, budem vegetárne, áno, super, check. Čistota, tak raz za týždeň sa osprchujem, alebo raz za deň. Alebo check. Check. Ja si bol na hodine, ako to máme raz za týždeň, bol tam jeden taký expert, čo sa neosprchoval predtým. A disciplína, ja neviem, čo si pod tým prečítam. Akože, a vždy si dajú, akože majú tendenciu, že tak toto mi zabezpečí to, že som jogín. A potom robím fyzické pozície, prípadne sa pri tom presne odfotím. Super, mám nejakú tú fyzickú aktivitu. Potom sú dýchové cvičenia. Tak to za chvíľu môžeš meditovať. Áno. Potom máš dýchové cvičenia, aj YouTube, knihy, rôzne zdroje, workshopy, rýchlokurzy. A to je veľmi jednohmotná práca naozaj s tou životnou energiou. A tam, keď človek niečo posere, tak môže naozaj niečo posrať aj. Akože skutočne, sám v sebe, vo svojej bytosti a nervovom systéme podobne. Čak, majú pranajamu, hej? Majú dýchové cvičenia. No, tak teraz meditácia. To sú tie fotky všetci, čo vidíme na Facebooku a na internete. Ide najviac. Áno. Prirodzenosti, keď niekto sa snaží meditovať, tak v tejto pozícii ruch to neumedituje, hej? Lebo to musí držať. V tej meditácii musí byť úplne úplne. Ček. Hej, a takto a už máme jogino. Ale proste... Človek proste začne tou fyzickou praxou, ktorá pred neho postaví všetky tie jeho mantinely, všetko, čo mu nejde, neohybnosť, lenivosť, proste hnev, ktorý má v sebe. Človek, keď naozaj robí tie pozície v nejakom poradí, s nejakou logikou, začne to uvoľňovať niektoré veci, ten človek zrazu si uvedomí, že má iné reakcie a možno jeho okolie si uvedomí, že má iné reakcie. A proste začnú sa niektoré veci spracovávať v tom tele, v tej mysli. No a potom postupne robíš aj ostatné tie body jogy a v konečnom dôsledku tie morálne zásady sú výsledok jogy. Aj keď oni sú prvé dve, ale to je výsledok tej jogy, lebo až keď naozaj robíš jogu a ten tvoj príjmač sa vyľaďuje, zistí, že vegetariánstvo nenásilie nekončí. To najväčšie násilie, ktoré robíme proti sami sebe. Dennodenne
A to je to, čo my nechceme vidieť, hej, k tým najbližším a spôsob, ako to robíme. A človek sa začne skôr uvedomovať, že naozaj bežnými životnými skutkami to násilie konáme. Potom si zistí, že tá čistota nie je len to, že sa osprchujem a operem si podložku na jogu, ale že dobre, no tak je to možno čistota nejakého myslenia. Kradnutie, no tak dobre, no tak robím jogu, tak nepojdem do Teska a nezdoberiem salamu. A si možno uvedomí, že koľko ľuďom za jeden deň ukradneme času. Svojím prístupom, hej. A začne si spájať niektoré veci úplne inak. A naozaj človek si ich úprimne dokáže prežiť až potom, čo si cez niečo sám so sebou prejde a bude mu postavené to zrkadlo, aký on sám je človek. A tá jogová prax by mala byť vykonštruovaná na to, že ťa dostane do toho nepohodlia. Dennodenne ťa dostáva mimo tvoju komfortnú zónu a práve tam sa začínajú veci meniť a diať. Hej, keď si zoberieš modelovú situáciu, akákoľvek stresová situácia v práci, naháňa ťa lev, stojí na hlave, to je nejaký stres, nejaký strach, niečo nepríjemné, ale fyziologicky je to veľmi podobná alebo rovnaká nejaká hormonálna alebo nejaká záležitosť v tele, ktorú keď robíš pravidelne, tá hranica sa niekam úplne iná posúva. A tým pádom, že ty si nejak vytrénovaný, aj v tom bežnom živote tá tvoja funkčnosť je úplne iná, tvoje reakcie sú úplne iné, tvoje vnímanie je úplne iné, čistejšie, alebo naozaj čistíš svoje telo dosť výrazne, tak vieš sám, ako sa už len spotíš. Hej. Ja sa spýtam, má to aj nejakú svoju logiku? Ako prvá séria, druhá, teda ja nemyslím ako to duchovná, znamená to v rámci aj toho, určite. Keby som to bral, napríklad ja ako z toho terapeutického hľadiska? Určite. Máme tradične 4 série. To sa dám nejak zhrnúť, tak pár slova. Áno, akože oni majú každá svoj vlastný nejaký princíp. Tá prvá, tá základná séria, ktorú teraz v podstate praktizuješ celú, ona sa v sanskrite nazýva yoga chikitsa, alebo roga chikitsa. Yoga je yoga a chikitsa je terapia alebo liečenie. Takže to je liečenie jogou. A roga je choroba. Takže inak to môže byť ako liečenie chorú alebo terapia chorú. Takže praktizovanie tých základných pozícií je veľmi liečivé, lebo tam veľmi veľa pracuješ so svojím chrbtom, stehnami, sedacími svalmi, a vlastne hlavne krvtom, všetky tie predklony, a to je celý čakrový systém, ktorý tam pracuje a nejak tam proste tá prana inak prúdi. A potom je druhá séria, ktorá sa v sanskrite volá Nádi Shodana, a to je čistenie nády. A nády sú energetické kanály, ktoré máme v tele. Sa hovorí, že ich je asi 72 tisíc. Je nejaké čistenie, kým to celé prečistí. A tam je zase veľmi veľa záklonov a veľmi veľa intenzívnych predklonov a tie zase pracujú s prerážaním týchto všetkých eterických usadení, ktoré tam v podstate máme. Fyziologicky, keď sa to pozrieme západným svetom, veľmi veľa to pracuje s nervovým systémom. Ono je to dosť príbuzné, akože aj tie dráhy sú častokrát veľmi podobné ako nervový systém. A tieto dve série by sa mali praktizovať veľmi pravidelne nejakú dobu, kým človek získa nejakú aj ohybnosť, aj silu, lebo je to ako budovanie rovnováhy medzi silou a ohybnosťou, že to není iba stretching a není to iba posilovanie. Hlavne by mal získať nejaký stav mysle, pozornosti, rovnováhy, vyrovnanosti, lebo potom je tretia a štvrtá série, ktoré sa obidve volajú rovnako, Stira Bhaga, čo znamená božská stabilita alebo božská rovnováha. A to sú durh, všetko rovnovážne pozície, ale naozaj také, že tam proste stačí ti uletiť jednom, že ako padneš. A ono to není o to, aby si ty niekoho ohúril tými pozíciami, ale ty cez tú veľkú prax ideš cez obrovskú koncentráciu. A tam pracuješ na veľmi, veľmi hlbokej úrovni samého seba. Aj keď to sú veľmi lákavé pozície, lebo sú veľmi atraktívne, nohy za hlavu a robíš nejakú balančnú pozíciu, a to super, a to je to, čo všetci chcú hneď robiť, a veľmi veľa ľudí to aj robí. Lenže im niečo predchádza a oni sú používané na úplne iné veci, ako aby sa ľudia obúrovali. A tie ľudia, čo začnú robiť, až tam chápu takéto veci? Časom pochopia. Vieš čo? No, tak možno aj nepochopia, ani prídu už. A to sa stáva.
Včera som mal takú jednu pani. Bola to veľmi zaujímavá skúsenosť, nie že by som zažil prvýkrát, ale také príjemné pripomenutie. Prišla taká pani, ona nežije v Bratislave. Volala mi na začiatku týždňa, že by veľmi chcela prísť na hodinu, že ona mala také odporúčanie, že ona chodí na Avriovu a niečo, a som už tak prevrácal očami, že no, to sa dve roboty. Prišla. Ako úplne bola hotová z toho, ty si ju asi videl tam na kraji, čo som sa aj venoval chvíľu. Taká hotová som, že čo to všetci robia, prečo to všetci robia sami, prečo sa nejdu všetci naraz, tak som tam vedľa nesedel, som jej to vysvetloval vlastne, že o čo v našom systéme jogy ide, že vôbec ma z toho nestresuje, proste naučím ju ten pozdrav slnku, bude si ho robiť doma, keď sa jej to bude páčiť, ide znova, naučím ju niečo viacej. A ona vlastne úplne bola hotová, keď začínala s tým pozdravom slnku, vôbec akože nevedela, kde má ruku, nohu, silu, vôbec ako bola úplne z toho konsternovaná. Ale odchádzala s tým, že ona normálne bola, že ona už nedokáže ísť na pohľu. Lebo ako naozaj si uvedomila, že fakt, ona tie roky, čo doteraz robila, ona nevedela, čo robí. Ona nerozumela tomu, čo robí a teraz to až pochopila, keď to mala robiť sama, že mala to zosúľadiť so svojím dýchom, na základe svojho dýchu, že ona vlastne má čo robí. Ja s tým pozdravom slnku. Áno, s jedným pozdravom slnku, hej. Ale bola veľmi rada, no to som rád, ako sme odvolal učiteľom, kde býva. Povedal, že bude chodiť, tak uvidíme. Ja si myslím, že ale to každý na to svoj príde, keď to začne takto robiť, nie? Čiže máš študentov, ktorí začali robiť, až tam vrátili sa k pláne? No, až tam ja joga. Až tam nemá zmysel, no. Ashtanga yoga, keď si to zoberieš, to máš presne danú sekvenciu, keď robíš tú prvú sériu, alebo jedna séria je presne daná sekvencia. No a väčšina ľudí, ktorí tu ashtangu nerobia, tak si povedia, že a to ťa baví robiť celý život jednu sekvenciu, alebo pár sekvencií. A oni nerozumejú tomu, že proste teba nezaujíma tá sekvencia, že ty používaš tie pozície na to, aby si dosiahol nejaký stav mysle. A ty v nich proste sa sústredíš na úplne iné veci, ako na tú pozíciu, aj na ten dých, na to, čo to deje v tele. A hlavne, že to telo je každý deň úplne iné. No a ľudia sú takí, ktorí celý život naozaj robia tú jogu pre efekt, aj keď oni to nikdy nepriznajú, a nedokážu prijať to, že by mali naozaj sa zahlbiť sami do seba. Lebo oni potrebujú tú výzvu, oni potrebujú to porovnanie. Mne to osobne ako človeku vyhovuje, pretože človek nerozmýšľa nad tým, čo ideš robiť, keď to robíš ako stále dokola. Tým pádom je to asi bližšie k tomu, že máš čistú mysel, ako keď počúvaš to, už si spomínal aj dnes. No máš príčera, ktorý ti hovorí, čo máš robiť, vieš to. Tam vždy si koncentrovali na neho, takže tam sa to podľa mňa dosiahnuť aj nedá čítať. A vieš čo, sú proste ľudia, ktorí toto nedokážu pochopiť, ani prijať, ani im to proste nesedí. A tam je jednoznačne proste nemíňať energiu na tých ľudí, ale to nevysvetlíš. A ja, Tomino, keď to môžem dodať, lebo ty sa pýtal, že či sú ľudia, ktorí sa vrátia ešte späť. Ja si myslím, že je takých dosť ľudí a práve, že možno aj väčšina, že... A to som chcel vlastne povedať, ešte dobre, že to pripomínaš, je, že tým, že to je jedna sekvencia a niektorí ľudia, lebo proste tá aštanga dnes v celom svete sa väčšinou nerobí tak, ako sa robila voľakedy. Že aj tá technika cvičenia je úplne iná. Je pomiešaná s inými systémami jogy. A keď to na... Ja osobne, keď to popisujem, ja hovorím, že na to je recept, to je know-how, ako to použiť na to, aby to fungovalo. Proste zmeníš to, máš úplne iný výsledok. A ľudia toto niekde tam v procese zmenili, oni sa to učia. A ten výsledok nie je taký, že dokážeš sa dostať do toho stavu mysle. Respektíve tej koncentrácie, nedokážeš pocítiť to svoje telo na určitých iných rovinách. Proste človeka sa nedostane, tak ho to naozaj prestane baviť. A začne to vylepšovať. A začne robiť ešte nejakú inú výzvu do toho. Začne si to nahrádzať tým, že nejakou dokonalosťou v tej pozícii, alebo dokonalosťou fiktívnou nejakého pohybu, alebo tak. A to aj v rámci až tak, myslím, že dokážu upravovať, to už je trošku hamozné. Ale vieš, ale áno, akože vlastne ten spôsob až tak aj vy, ktorý ja momentálne učím, je veľmi ojedinelý. Pretože ja som bol presne ten moderný aštangista, ktorý robil presne to fyzické zameranie sa na dokonalosť pozície, efekt. A ja som si myslel, že keď to je super.
Práve preto ja si myslím, že aj tí ľudia, ktorí robia komerčnú jogu, oni sú presvedčení o tom, že to robia super. Lebo oni tak boli naučení, oni tomu veria, ale až potom, keď som stretol určitých učiteľov, ktorí mi vysvetli, že no dobre, a musíš to robiť inak, aby to zafungovalo, a ono to naozaj zafungovalo, a vtedy som zostal, že pre Boha, čo to cítim, čo sa to deje, a vtedy som zistil, že má to inú hladinu, tá yoga. Takže naozaj tam sa dá aj nedostať do tejto hladiny. A je veľa ľudí, ktorí sa nikdy nedostanú. Pretože obchádzajú tie pravidlá. Nie je to potom trošku aj osobnosti, že v určitej miery človek duchovne, tá snaží sa byť duchovnejšie zameraný alebo niečo, že vieš čo? Nie o tej pôze, iba že pekne vyzerať v tom a dokázať si niečo fyzicky. Neviem povedať určite, či to je o duchovne, lebo podľa mňa človek, keď raz mu je ukázané duchovno, bez ohľadu na to, či je vyspelý alebo nie je vyspelý, raz keď uvidí svetlo, už verí v to svetlo, už ho vie pochopiť. Hej, keď to mám povedať v nejakej metafore. A skôr je to tá ľudská zadebnenosť. Tá zaslepenosť svojim názorom, sebou. Niekto by mohol povedať, že to je ego. Ja to nechcem povedať, lebo ja nechcem, aby to vedelo, že ego je zlé. Lebo ja som... Není za to, že proste mali by sme všetci degradovať a rušiť a ponižovať svoje ego. Ja si myslím, že je dôležité. Ale je to proste ľudia, vyrastajú v určitej spoločnosti, či to je rodina, kompletná spoločnosť, škola, priatelia, majú určité názory, určité presvedčenia a proste niekedy sa ti nepodarí im dať iné presvedčenie, len z princípu. Takže ja si myslím, že toto je najväčšia bariéra. Proste klapky na očiach a majú svoj svet. Jarko, koľko to tebe trvalo pochopiť vlastne tú jogu, respektíve dostať sa do tejto hladiny, o ktorej hovoríš? Vieš čo? Keď si, odkedy si začal až tam vyzvičiť? Tak ty ma poznáš veľmi dlho, ty si pamätáš, ako som to učil bola, keď ja počul, ako to učím teraz, že je to dosť zásadný rozdiel. Ja keď som robil tú jogu niekoľko rokov, určitým spôsobom, samozrejme som si, že viem, o čo ide, a mne stačila jedna hodina s tou učiteľkou a videl som, že veci môžu byť úplne iná. Ale ja som mal určitú jogovú prax predtým. Takže ja si myslím, že už som dokázal pocítiť rozdiel medzi takou jogovou praxou a takou jogovou praxou. Takže možno, že teraz keby sme tu niekoho dali do pár pozícií, že skúste takto, skúste takto, asi by nepochopil, je to rozdiel. Takže mne stačila na to naozaj jedna hodina. A potom je to o tom, že no ja v poslednom svojom blogu som to tak prirovnával, že proste touto jogou ty púšťaš veci za, proste snažíš sa pustiť akékoľvek pripútanie na fyzično a kráčaš dozadu, naspäť, kráčaš a čím viac kráčaš, tým viac vidíš a tým viac si z toho, že čože a tým viac si uvedomuješ, že to má silu, veľkoleposť, cenu a tým väčšiu máš pokoru voči tomu. Takže ja ešte stále som na tej ceste a myslím si, že vždy budem, nakoľko moja učiteľka má 66 alebo 67 rokov a máme takú jednu vec v tej jogovej praxi, energetický zámok, stiahnuté pánvové dno. A ona povedala, že už niekoľkokrát v živote si myslela, že to pochopila, ale pred rokom pochopila, že ešte to stále nechápe, že ešte stále je to, ešte sa to dá viac pochopiť. Takže už len toto podľa mňa naozaj niektorých ľudí môže odradiť, že a na čo to budem robiť? 40 rokov. Hej, takže budem ti vedieť povedať možno tých 40 ďalších rokov. Ako si to stále uvedomuješ. Ale je to o tom, že proste každý jedenkrát je to taká podsta ísť cestou, lebo je to naozaj... Dnes som mal svoju jogovú prax a aj so svojím kamarátom som písal, urobil som spredne manikúru, pedikúru, najedol som, proste všetko som spravil, to je, keď sa učíte na skúšky, naozaj niekedy tá disciplína je ťažká, to sa proste nechce. A v skúškovom období je najčistejší dých. Častokrát je to aj s tojegovou praxou, keď viete, že proste dobre, že zase sa vám potí, postavte sa, no nechce sa vám, akože, však sme všetci len ľudia, a to nie je, že proste my čo robíme jogu, teraz nič iné nerobíme, no mne sa takisto nechce, ako každému inému človeku. A už keď sa raz postavíte na tú podložku, že to je tá disciplína, že vôbec sa tam postaviť a urobiť začasným pozdravom slnku a už proste po tých pár minútach, keď cítiš, že chce sa ešte rozprúzovať v tom tele, tak si povieš, že bože, ako dobre, že sa na tú podložku postavil. Bože, aký som debil, že tie dve hodiny som to odkladal. Chápeš? Mm-hmm. Takže... Dneska som mala podobné skúsenosti. Ale ja mám takúto skúsenosť veľmi pravdiaľne. Tak to som ráda, že aj ty mi sa to...
nechcem, aby som vyzeral ako nejaký človek, ktorý má väčšiu motiváciu alebo ako niekto iný. Nie som úplne normálny človek, si myslím, a proste som od prírodzenosti naozaj vanivý človek. A nie každý deň sa mi naozaj chce. Ale proste súčasťou toho je tá disciplína, tá pokora k tomu a proste dostanem sa do toho. A hlavne pre mňa ako pre človeka, ktorý tu na Slovensku nemá svojho učiteľa, že nejdeš na hodinu a proste tak teraz sa začína, tak o to ťažšie to pre mňa je naozaj nájsť si ten čas dní a urobiť si tú prax. Lebo táto jogová prax nie je ľahká, akože ona vyžaduje naozaj nejakú tú vôľu, odhodlanie. Otázničky? Ja som možno? Ja som sa chcela opýtať, že keď si hovoril o tom stave mysle, že máš vlastne vzniknú tú hlavu počas toho cvičenia, tak veľa ľudí mi práve že hovorí, že keď máme vedenú hladinu, že im hovorím, čo sa má robiť a ako sa dýcha, takže vtedy oni dokážu mať vypnutú hlavu, ale ak majú sami, že tak vtedy už začne sa obzerať a začne rozmýšľať a začne takto. Takže čím to je, že teda môžu mať pri tom viacej pocit tej vypnutej hlavy? Aby som iba uzrejmil, čo sa pýtal, táto joga sa dá učiť dvoma spôsobmi. Jedna je taká, že naozaj ten učiteľ stojí, rozpráva nádych toto, výdych toto a všetci robia naraz to isté. Je to niečo medzi tými komerčnými hodinami a medzi tým tradičným. A potom ten tradičný prístup, ako sa bola, kedy naozaj joga učila a zo systémov jogy, ktoré dnes existujú, myslím, že Ashtanga je snad možno jediný posledný, ktorý má vlastnú prax s tých žiakov. Že proste, dajme tomu, že táto miestnosť, každý z vás vyrobil jogu, ale každý by ju robil na základe svojho tempa, že každý by robil to svoje. Všetci by išli rovnakú sekvenciu, ale každý svojím tempom, pretože už by časom boli nejak naučení, hej. To sa ľudia učia postupne. No, ale aj keď ste v skupine a máte svoju vlastnú prax, to je to byť sám so sebou. A to je ťažké. Už keď sú v tej skupine a teraz sú na tom vodítku, že ten učiteľ ich vedie cez tú hodinu, že všetci naraz, tak ten človek nemá absolútne žiadnu zodpovednosť. Nemá proste nič, proste ho nechať zo sebou robiť čokoľvek, povieš mu predklon, sa predkloní a je spokojný. A to je paralela aj v bežnom živote. My sme radi vedení, my radi všetky svoje zodpovednosti nehávame na niekoho iného, my proste len, aby sme nemuseli byť zodpovední sami za seba, za svoje činnosti a reakcia, akcia, reakcia. A aj v tej joge proste radšej nech to spraví za nás niekto. A ako náhle sme sami, tak prvé, čo sa stane, je, že potrebujeme, my sme zvyknutí, proste máme telefón, scrollujeme, máme počítač, máme noviny, máme billboardy, stále s nami niekto rozpráva, telefonuje, máme kadečo. A my sme zvyknutí mať tie popudy, tie energie, tie nervové vnemy nejaké. A proste teraz, keď máme, sme položené tú podložku, ono to chce ísť von. A práve preto my stále niekde musíme ísť s tou mysľou a s tými očami. A to je jedna z tých vecí, čo v joge ide, proste zastaviť tieto veci. A toto zase vychádza aj definícia jogy, ako definícia jogy je zastavenie procesov mysle alebo myšlienkových tokov. Až vtedy človek naozaj dokáže v úvodzovkách meditovať, lebo akože naozaj celá táto fyzický cirkus, ktorý my robíme, ide o to, aby sme jedného dňa dokázali meditovať. Hej, akože, aby sme mali to zdravé telo, priechodné tými energetickými kanály, aby sme si jedného dňa dokázali sadnúť do meditačného sedu, bez toho, aby nás to telo rušilo. Bolesťou, ťahaním, že padám, prepadávam alebo niečo, myšlienkami proste. My sa trénujeme na to, aby sme si vedeli sadnúť a na tie myšlienky. To je v podstate cieľ. Či ťa boli chyba? No, to prvé, čo nám začne, hej, akože poprvé si jasne sadneme do lotosového sedu a po druhé, keď si sadneme, tak po pár minútach už to začne trpnúť, modreť a ešte začneme prepadávať, hej, tak vtedy meditácia nie je možná. Ja mám k tomu porovnaniu, že podľa mňa je extrémne akože porovnávať Ashtangu s Power yoga, lebo Power yoga je úplne akož podľa mňa extrém, že v tom, že je to naozaj také fyzické, až v podstate tam sa ani nevenuje nejakomu duchovnému a tak ďalej. Ale napríklad na som, alebo v Československu možno aj taká tradícia tých yoga v dennom živote, alebo napríklad Hatha yoga, keby si to porovnal možno s týmto, lebo tak tam je to aj tak učené, že ty sa máš naučiť nejaké cviky a máš ich cvičiť doma sám, hej? Takže keby si možno s menej extrémnym... Áno, jasné. Yoga v dennom živote
nemám svoje veľké skúsenosti, ale niekde sa tam tuším až do takých hĺbok. Hatha yoga je v podstate Ashtanga yoga. Len Ashtanga yoga má navyše vinyasu. To je element dýchu, kde veľmi precízne spájaš dých s pohybom. Že máš presne dané, ako ideš do pozície a ako ideš z pozície von. Respektíve, ako ideš z jednej pozície do druhej pozície. A to je jedna z tých koncentračných vecí, na ktoré sa sústredíš, aby ti presne sedel ten dých, ten pohyb, aby to nebolo moc urýchlené, aby to nebolo moc pomalené, aby to bolo veľmi prirodzené, aby si pri tom dýchal tak, ako máš, a to dýchanie zahrňuje viac ako to dýchanie, to je to pevné pánové dno, to, kam dýcháš a podobne. A to napríklad Hatha yoga nemá. Hatha yoga drží pozície dlhšie, má ich menej ako Ashtanga yoga, ale zase nemajú z tej fyzickej praxe napríklad taký prínos, ako má Ashtanga yoga, pretože nie je to tak intenzívne. Ale Hatha yoga, celý princíp starej Hatha yogi, nie častokrát tej modernej, je veľmi, veľmi, veľmi príbuzný Ashtanga yoga. A dokonca ja, keď odporúčam na nejaké jogové knihy, častokrát sú to knihy Hatha yogi. Pretože tam je viacej múdrosti ako v rôznych jogových terapeutických knihách modernej doby. Tie ľuďom hovorím, že hádza do krbu. Takže áno, ale my sme tu mali tú paralelu, že naozaj proste dnes sa chodí na jogu a je to naozaj väčšinou pavli yoga, vinyasa yoga, na tých handriach zavesená yoga, yoga tvárov a ja už ani neviem čo, proste my sme tu mali iba takú paralelu. Áno, tradičné šma. Ja kebyže mám niekoho odporučiť na jogu, inú ako Ashtanga yogu, kde nechce toľko pohybu, toľko toho tepla, potenia, bola by to Shiva Navita yoga, ktorá vychádza z Hatha yogi, ale má veľmi premyslenú tú sekvenciu, respektíve sekvencie, tak ako má Ashtanga yoga. Má veľkú logiku. A je to v podstate spôsob Hatha yogi. Lebo má to ucelené. Začiatok, koniec, ako to ide. Vieš to, napríklad Hatha yoga stará, častokrát to nemá. Že to sú proste pozície, môžeš ich robiť ľubovoľno poradí niekedy, že proste naučíš tie pozície. Ale cieľom tej jogy je absolútne vypustiť mysel z toho cvičenia. A už raz, keď je to v nejakej sekvencii, ktorá má nejakú tradíciu a logiku, že nebola vytvorená behom roka, ale možno behom jedného života, nejakého guru a niekde, možno v jaskyni alebo niekde, má to určite väčšiu logiku ako len tak rok, a tak teraz na túto pozíciu, a teraz na túto pozíciu. Chápeš, čo myslím? Mm. Takže to v modernom svete sa tie lekcie tak skladajú, ono? Častokrát. V modernom svete? Aby ti to vyšlo na tú 60-minútovú jednotku, hej. Takže. Ja som stala len na tviazdu, ako dlhodobcom cvičení k tým neprvné jogy v dennom živote, že ona vlastne vychádza z hada jogy. Áno, a takisto tam je prané, má aj všetko ostatné. A tiež som si myslela, že ako vo všetkých filozofiách, že keď je ako pripravený, tak učiteľ príde sám na zrovna. Ako nejaké posunutie som sa dostala do jogy v dennom živote. Chcela by som si teda opýtať, kde je vlastne o akom združení alebo centra, ktorú spravíte, kde by to človek našiel. Mňa? Vieš čo, ja momentálne učím vo veľmi takom uzavretom, že tam na ulici ani nenájdeš, to je proste jeden prerobený mys. Takže mňa treba nakontaktovať. Ja už som si prešiel cez tú komerčnú sféru, kde som učil po fitkách, jogových štúdiách a podobne, kde sa dal prísť z ulice. Ale ono, keď ľudia prišli z ulice, častokrát to boli tí ľudia, ktorí proste si potrebovali zacvičiť, potrebovali stretching po fitku alebo po tenise a po hodine prišli, že bože, Jaro, som si tak super zacvičil. A potom počasie som si uvedomil, že zacvičil. Ja chcem, aby si ľudia chodili zacvičiť na moju hodinu. A potom vlastne som začal spracovať, že vlastne kvôli čomu ľudia chodia na moje hodiny. A ja som nechcel, aby si chodili zacvičiť alebo sa vystrečovať. Ja som chcel ľudí učiť, ako pracovať sám so sebou. A ja som potom porušil všetky komerčné hodiny a začal som učiť tam, kde učím teraz. Takže proste ku mne ľudia väčšinou iba na odporúčanie alebo z Facebooku alebo na odporu sa nejak naklikajú alebo prečítajú nejaký môj článok, blog podobne. Ale pracujeme teraz na jednom štúdiu, ktoré normálne bude ako nájditeľné vonku, ale tiež nebude, že úplne na ulici, že bude ho treba nájsť. Práve preto sa pýtam, lebo teda ako
človek, ktorý už prešiel nejakú Shanga Pranchalanu, očistou, netilotou, ktorý začína dnes skať prána a podobne, tak mám pocit, že ten učiteľ nikdy prichádza. Mm-hmm. A možno si teraz ty si strnavý? Myslím si, že to máš veľmi veľa dobrých učiteľov na Shanga. Zatiaľ som na tej úrovni hádajovi, takže myslím si ale stále, že to všetko, to isté s rozumnými názvami. Áno, určite. Všetky na to, že skladná filozofia. Určite, sú vás myslím. Keď si vygúpli, že moja meno, určite kontakty na mňa nájdeš a keď že chceš, ja ti posuniem potom kontakty, ak tu na napadí, ktoré sú na mňa. On to princípe na súhlasa na veľa, ty hovoríš, že yoga je jedna. Yoga je jedna, áno. Prečo, prečo hovorím, že aj hatha yoga, aj yoga v inom živote, oni naozaj v zásade mali by mať rovnaké princípy, len čo sa stalo aj s hatha yogou, častokrát aj s ashtanga yogou a so shivananda yogou, s akokoľvek yogou, že my západný svet sme zmenili totálne techniku toho už len tej fyzickej praxe. Určite, ale už, to by bolo význam si protirečiť, že je aspoň ten krok, že niekto sa dá aspoň na to. Áno, áno. Lebo keď zoberieme tú povrchnosť sveta, tak už som ten popud, že niekto ide na jogu. To je to. Dobre, tá ako bolo povedané, je nejaký extrém, alebo nejaká crossfit yoga, alebo ja neviem, aké hlúposti. To je. To je pre mňa rovinka. Ale to je presne tak, ja som aj povedal, že ono je to vždy lepšie, ako proste sedieť doma pred telkou. Len... Určite, ako keď tomu môžem zase iba toto dodať, že a to hovorím podľa mňa ako aj za teba, že my aj tak všetci musíme Power Yoga určitým spôsobom ďakovať za to, že sme sa k joge dostali, lebo tak ako tu sedíme všetci my, čo buď cvičíme alebo učíme, tak fakt ten prvý krok pre nás bola Power Yoga práve vďaka tomu, že je taká spopularizovaná, tak sme sa aj my k nej dostali, ale to bol taký ten začiatok a už potom si každý hľadal tie cestičky a my sme mali teda to šťastie, ja som mala to šťastie, že som stretla Jarka, že proste ma poslal niekde ďalej a on už rozprával ten svoj príbeh. Takže každý si tam proste to nájde, ale ako fakt by som neodsudzovala Power Yogu v tomto alebo hádzala do nejakého koša, že je to niečo zlé alebo tak, je to proste niečo. A my je musíme byť vďační, teda aspoň ja som. Ja takisto. Že... ja to hovorím, že ja som... ja furt aj pre mňa len cvičenie, takže... A ty sa pôjde na nejakú pauzu, ako potre. To už ja asi nie, ale... ale tak je to skúsenosť, no. Ako nechal som si toto povedať, ale... ale je skúsenosť, áno, aj... aj... ísť na Power Yoga a porovnať ju proste. A dnešný svet hlavne potrebuje viac Power Yogu ako nejaké... ako nejaké nekomerčné štýly proste. To tak je. A je to v poriadku, si myslíte? Áno, lebo tiež žijem tu v Trnave, mám to jogu v dennom živote a nebolo to to, kam som išla za jogu. Bolo proste Power Yoga to, kde som išla ja cvičiť jogu. A pretože som mala asi cieľovka vtedy na Power Yogu. No proste chytám mladých ľudí, ktorí chodia do fitiek. A mňa chytila vtedy. Ale super, super je podľa mňa potom na tej Power Yoga to, že potom ona následne eliminuje tých ľudí, ktorí sa dostanú na Ashtanga Yogu. Vlastne cez tú Power Yogu, potom sa dostanú na Ashtanga Yogu a ja keď vlastne môžem porovnať, ja som sa vlastne vďaka tej Power Yoga naučila aj Ashtanga Yogu. Čiže vlastne 100% ľudí je z toho 2% a potom Ashtanga, takže tá komunita sa rozrastie. Málo kto si vyskúpi yoga a nepríde na Ashtangu. Lebo prvé, čo ľudia spravia, že si pustia YouTube a vidia tam tie videá a ten fyzický prejav je naozaj, akože môže to vyzerať náročne. A hlavne filmujú sa hlavne o ľudia, ktorí to ide super. To ako asi by to odradila aj mňa, takže určite myslím, že 99% ľudí sa dostalo na jednu práve cez absolútnu komerciu. Ale zároveň je to, aj tá Ashtanga je asi o trende, nie? Lebo tak napríklad v Trnave za posledné 2 roky je veľmi ťažké nájsť učiteľa alebo cieľku, ktorá necvičí Ashtangu. Sú provokatívne. Ale nie, akože nemyslím to úplne, akože to úplne takto, ale že naozaj, že je to tiež trend aj s tým spôsobom, môžem povedať, že tiež je to istým spôsobom komerčné. Objavilo sa to, je to naozaj veľký boom momentálne. Ja som mu to hovoril presne pre isté na začiatku, že ľudia, čo cvičia Ashtangu a ich práve tomu dlhšie, či to skutočne pochopili, ako hovorí Mirka, že či to skutočne robia ako významov inak ako tú power, či to není pre veľa ľudí len iný názov toho, vieš? Čiže to len vymenili to fyzičnosť power do Ashtanga. Ono je záleží od toho, ako je to praktizované. Pokiaľ je to o tom, že to je niekde vo fitku a teraz všetci robíme naraz to isté, tak
kdokoľvek by to užil do komerčných prehláškach nejaký. A pokiaľ niekto vedie hodiny, že proste je toto, že učiteľ, žiak, ten majstor štýl, kde sa učia ľudia mať svoju vlastnú prax, to nikdy nebude komerčné, keby to bolo veľa ľudí, pretože tam môže to byť populárne, ale nie komerčné, tam akože tam je medzi tým hranica. A myslím, že v Trnava je ďaleko viac pred Bratislavou, až tam niečo sa toho týka, lebo tu bola veľmi silná pavrioková komunita a veľmi veľa tých bab z pavrioky sa dostalo tej Aštanga, ako začali baviť. Ale proste viem, že tu na to proste dosť silné je, s tým súhlasím. Takže populárne áno, komerčné, záleží od toho, čo učia, tým častokrát nie, čo by som vedel. No hlavne vieš, pre mňa to je teraz úplne mimo, že to není o tom, že ideš na lekciu, to je to, že cvičíš doma, to je tá denná prax. A to asi komerčne není vôbec, ne. Lebo ja chodím maximálne raz do týždňa, ma to ani nejako extra nezaujíma, hej, takže... Ešte stále sa mám aj tak, čo učiť od iných štátov, kde napríklad vo Fínsku je ráno, v daný moment, na jove tuším 70 ľudí a vystrieda sa niekoľko stoviek ľudí za jedno ráno. Že tak populárna je Ashtanga yoga. Ale to je miestnosť, je celú dobu, počuješ iba tých ľudí. Ľudia prichádzajú, robia svoju prax, odchádzajú a tam sa melú. A chodia medzi nimi učitelia, tým dopomáhajú, vysvetľujú, ale je to iba žiadna hudba, žiadne sviečky, žiadna atmosféra. Proste to je yoga. Takže preto hranica populárna a komerčná sú dve veľmi rozdielne veci. Komerčná je vtedy, keď je to masovka v tom zmysle, že ovečky pomáha. A to som doprovokovala. Môžeš kľudne pomáha. A ešte jedna otázka, teda doplním to, že kedy vlastne začalo akoby byť populárna Ashtanga? Že vieme, že kedy asi na Slovensku, to tak vnímam, ale že asi ono tu odniekaľ prišlo? Áno. Ashtanga yoga, akože neviem, ako hlboko chceme ísť na to historie. Asi nie úplne, ale vlastne. Ona bola... Tento systém jogy, kde sú naozaj vinyasa, ten precízny štýl dýchu a pohybu a pozície v skupinách má niekoľko tisíc rokov, ktoré sa tradovali z človeka na človeka, naozaj ústne a cez ruky učenie v jaskyniach v Tibete. Asi pred 100 rokmi boli ten jogín, lebo v Indii nebola joga vždy, ako ona tam bola, potom tam prišli kresťania, vyhľadili jogu a bola hlúcha na jogy, kde naozaj v Indii by ste nenašli pomaly človeka, ktorý by vôbec vedel, čo, že joga niečo je. A potom vlastne jeden z takých tých otcov jogy bol Krišnamacharya, neviem, či to niečo hovorí, je to také meno, on to začal celo nejak akože vrácať naspäť. A on bol v Tibete nejakú dobu v jednej jaskyni a jeden zo systémov, ktorý sa naučil, bol tento z vinyasov, doniesol to do južnej Indie. A zhruba v 70. rokoch minulého storočia dvaja hippisáci išli do Indie, nejak sa dostali do toho mesta. Boli to prví západní ľudia, ktorí vyniesli Ashtanga yogu z Indie. Takže bol to presne 73. rok, keď sa to dostalo do USA. A vlastne tá žena, bol to muž a žena pár, ktorí tam boli, tá žena je v podstate moja učiteľka. A ten chlap, je to okrajový môj učiteľ, ale môj druhý učiteľ je vlastne syn toho gurua, ktorý ich to vtedy učil. Takže v podstate ja cez tú komerčnú sféru a praktizovania tej jogy s tými najviac YouTube-ovými učiteľmi som sa potom vlastne dostal ku koreňu tej jogy, kde som sa snažil tú celú myšlienku, stavu mysle, doniesť tým babom do Trnavy. Takže to začalo potom baviť. Takže asi tak sa to dostalo z západného sveta. A potom to išlo raketovou rýchlosťou. Oni sú ešte i písaci? Myslím si, že áno. Myslím si, že sú. Ona inak bude tu na trošku marketingu. Vyjde sa tedy na Slovensko, takže máte tu možnosť ju stretnúť. Už len kvôli tomu, že vypočuť si, aký je to človek. No a podľa toho, čo ju poznám, tak myslím si, že je dosť taká písačka. No on je už písač. No, ona to... Aj ona, je. Aj to už proste vidíte z tých názorov, toho spôsobu oblíkania. Hlavne ona, keď príde do zadu sem niekam, ona žije na Havaji. Ona proste v malom domčeku, v takom kráteri tam býva. A to keď vidíš, ako žije, až vtedy zistíš, že preboha ona ešte stále je písačka. Jogu asi veľa z nás budeme sklonní písať.
To dúfam, že ne. Ale teda, keď človek... Nemyslím, že sa k tom pre nejaké známky si dávaš pod jazyka. Ale máš alternatívny spôsob života. Dobre, čo chceš tomu môžeš pýtať? Ja mám ešte otázku, že veľa ľudí sa ma pýta, že chce ísť na Ashtangu prvýkrát, nikdy živote to nerobili. Čo im mám povádiť? Dojsť na Mysore, napríklad na tvoju hodinu alebo v Trnave a potom iné učiteľa pozdrav slnku? Alebo... Áno, ono tak funguje presne tak, že vlastne ako človek má začať, by som tak povedal, s tou hodinou, že dobre, kde všetci cvičia to svoje, no tak príde Marko, budem cvičiť to svoje, hej, to je najväčšia otázka u ľudí. Tak ako to funguje napríklad na mojich hodinách, ako viem, že to funguje aj na hodinách iných učiteľov, mojich učiteľov, je, že proste tí ľudia prídu na hodinu a posadíš ich tam a pozerajú sa. A teraz sa pozerajú a potom vlastne je, tí ľudia už robia tú svoju bohu prax, niektorým pomôžeš, niektorým niečo povieš. A keď zrovna máš tú chvíľku, alebo ja mám, tak ja si sadnem k tomu človeku a normálne akože človek povie, no dobre, tak toto tu robíme a robíme to preto. Poviem, takto to funguje, poviem, aha, ona robí pozdrav slnku a to je to, čo ja dnes budem učiť. Skús sa na to pozerať. Aha, tento pohyb robí v nádychu, tento pohyb robí vo výdychu. No a teraz si všimni tento detail, to všetko ťa budem učiť. A proste tomu človeku ukazujem, že aha, toto. A ten človek pozerá, nechápe z toho, čo vidí. No a potom po nejakej dobe, keď mám zase chvíľku, idem a poviem, že no poď, skúsime to. A potom im odrozprávam ten pozdrav slnku normálne, nádych toto, výdych toto, nádych to, výdych to. Ponaprávam ich, aby oni mali ten pocit, že tak toto je ten pocit v tej pozícii. Lebo tak sa viem, kedy si učila, ona sa neučila, že aha, pozri sa na toto napodobní. Proste ten učiteľ teda dal do tej pozície, že toto je pozícia. Tento pocit je tá pozícia. Kto to ja s tými ľuďmi robí? Zopakujem im ten pozdrav druhý, tretí, štvrtý, piatý krát a ja poviem, že už si to skús začať pamätať, lebo budeš to robiť sám alebo sama. Opakujem a potom ich to nechám zopakovať párkrát sami. Keď to vedia urobiť sami, poviem, dobre, ja ešte vždy na konci učím tri pozície. Chod domov, rob to každý deň, kľudne aj dvakrát, poviem, koľkokrát robí ten pozdrav slnku, ako urobí tie pozície. No a keď ťa to bude baviť, prídi znova, naučím ťa niečo viacej. A potom budeš vedieť doma, robiť to svoje, pozdrav slnku, tu už niečo viacej. Budeš to robiť a zase prídi, zase niečo naučím. A takto budeš vedieť možno robiť toto všetko, čo tí ľudia tu okolo teba. A tí ľudia pochopia, že tak buď chcem, proste stojí mi to za to, lebo poprvé už, či už vizuál bol super, alebo ten pocit potom bol dobrý. Alebo si povedia, že mne sa nechce, toto nie je to, čo hľadám a už druhýkrát neprídu. A ja tým ľuďom poviem normálne, že ja to úplne rozumiem, keď toto není pre teba, keď to není pre teba, tak som rád, že nikde stretol. Proste je to tak, takže takto to funguje. Snažím sa byť pre tých ľudí ako najlepší kamarát, ktorým to ukazuje nejako, tak ja som tu teraz učiteľ a musím mať nejako. Pasujem sa s nimi, poviem im, že jasné, ja mám s týmto problém. A ja som proste tu, toto ma bolelo. Nevedela, že keď niekto sa pýta, že môžem ísť s tebou na jogu alebo niečo, že keď naučí sa jednu pozíciu, že čo, oni ani nevedia, že čo ich čaká vlastne, keď sú ísť na Ashtangu a potom na tú vedenú hodinu, to potom si ani poriadne nezacvičia, keď tam je tu prvýkrát vlastne, keď to oni budú, nebudú ani stíhať, ani pozerať. No, aj zober zo sebou, že chceme pozerať. Na Mysore pozerať, dober. Aj k nám, keď príde, sa iba niekto pozerať a viem, že nechcú ten deň cvičiť, tak ja sa s ním pokrecam aspoň. Mm-hmm. Mojou úlohou ako učiteľa je zanechať ľuďom dobrú stopu. Radosť a spokojnosť tým, čo robia, čo dokážu. A nikdy sa nepozerám už teraz na ľudí s tým, čo naozaj dokážu, čo dokážu. Ale s tým, čo dokážu, poďme pracovať. A s tým, aby odišli s tým, že fakt fajn, tak sranda, skúsim znova. Vieže, o tom to je. Yoga by nemala byť jedna z ďalších vecí, ktoré by sme mali mať nejak stres, alebo strach, alebo pocit viny, alebo niečo, lebo na to máme bohužiaľ veľa iných vecí a zdrojov. Že yoga by mal byť to, kde máme dobrý pocit. Naozaj dá sa mať dobrý pocit odtúčiť. Ja vám sa chcela spýtať, že vlastne je to ten princíp, že cvičenie je každodenné. V podstate je to o tom, že yoga je dennou súčasťou
tvojho života, ale to neznamená, že vyčleníš pol dňa. Jasné. Hej, ono je to hodina venovaná tebe a za tú hodinu, hodinu 15, v zásade vieš robiť fyzickú prax, časom aj dýchové cvičenia, keď nejaké robíš. Prípadne aj nejakú krátku meditáciu. Hej, že to môže byť aj minúta sedenia v tichu. Jasné. A odporúča sa nejako, že to skombinovať s tými nevedenými hodinami, ale s hodinami teda už či sú vedené alebo v tej nejakej tej komunite? No určite. Mať? Ja si myslím, že je super prísť na tú hodinu, na ten moment, kde všetci robia svojim tempom tú jogu, lebo tá energia skupiny je neskutočne silná a potiahne ťa. A presne tam nemáš ten pocit, že nechce sa mi, ako ja som mal dnes napríklad. Hej, že proste manipulá tedy. Optimálne koľkokrát máš? Malo by sa to robiť. Yoga by sa mala praktizovať 6 krát do týždňa a jeden deň by si mala oddychnúť. Pokiaľ naozaj máš stabil. Keď máš zo skupinou, jak tebe vyjde. Proste vždy, keď prídeš do skupiny, máš šancu, že ti niekto pomôže, dotlačí, potiahne, spríjemní tú pozíciu, lebo ťa naučí niečo nové. Keď si dlhodobo doma, máš tendenciu pohodlnosti a ulievaniu si a prípadne si robíš nejaké zlozvyky v tej fyzickej praxi a ten učiteľ ťa vždy vie, že aha, ale pozor na to. Takže raz za čas je podľa mňa fajn prísť na hodinu, eventuálne je to OK, keď si ten typ, ktorý dokáže robiť jogu doma sám, robiť doma sama. Je to tvoj čas. Ale potom asi ten začiatočný joval lepšie tie hodiny, lebo to sa nedá, akože tak ešte pozície. No jasne, ako začiatočník treba chodiť, to proste treba z začiatku tomu venovať čas. Ja som teda z tej pavrky ešte, takže bohužiaľ sa nedostala gaštanga, ale ja som veľakrát zažila, že keď fakt mám učiteľka, aj som myslela, že viem tú pozíciu, ale keď Karinka neprišla, nejak ma dotlačila, proste som zrazu zistila, že pánečku, akože som to nejako úplne oborovala, že mala som nejaký pocit, že možno bol dobre ten učiteľ, aby fakt, že intenzívnejšie sa venovala. Ja si myslím, že to je na nezaplatenie proste prísť na tú hodinu a dostať ten dobrý presne, učiteľ. Presne. To je tá informácia, čo sa dokáže dostať cez ruky, je obrovská. Takže určite zo začiatku treba chodiť intenzívne, ale proste nájsť, uvedomiť si, že to je proste čas venovaný mne. Ja už sa budem vedieť so sebou, nie s potom. Takže ja to vždy tak aj, keď niekto mi napíše mail, alebo zavolá, že chce začať, ja mi to poviem zo začiatku, že dobre, dojdi, ale toto ti odporúčam, že proste takéto pravidla si nastav, preto. Potom už je to bez výhovoriek, už keď to človek pozná, už sa nemá na čo hovoriť vlastne. Ale zase ono to trvá roky, kým človek si vybuduje denný prax. V začiatku je to naozaj ťažké robiť každý niečo. Hlavne keď človek má zabehnutý spôsob života, má prácu, rodinu, deti, priateľov, piatok, vínko, sobota, pivo, ale to je všetko super, akože človek by mal pokračovať s týmito vecami. Normálne ako na čo si robiť nejaký stres šok. Nech robí svoj bežný život a kde tu, do toho tú jogu zapasovať. Aj keď je to tá samostatná prax, keď je to 3-4 krát do týždňa, to je super. To je fakt super. Človek ešte stále si to dokáže zapamätať, nezabudne to, to telo už dostáva nejakú tú informáciu, že sa s ním niečo deje. A rokmi človek, alebo mesiacmi si uvedomí, že mi to fakt robí dobre. Že niečo na tom je. Vtedy si človek začne meniť, že ten rebríček vodnú, že asi by som tú jogu možno mohol skúsiť robiť akože častejšie a ona časom si nájde tú vážnosť v živote. Takže tak ako s čímkoľvek iným, netlačiť to. Lebo človek, keď to bude tlačiť do toho života, lebo učiteľ povedal 6 krát do týždňa, ona to zatlačí naspäť. Takže vždy sa niečo potom môže buď fyzicky, alebo nejak stať. Proste nechá tomu voľný priebeh. Aj tomu, čo yoga potom začne v živote meniť, no tak treba to nehať voľný priebeh. Možno nezmení nič. Možno úplne zničí celý doterajší život, takže poznáme rôzne príbehy. Ono je to individuálna cesta, ten učiteľ iba na to vidí, ukaz môže tady. Ja. Môžem sa šiaľte, téma bola, že yoga v súčasnom svete, hej? V našom. No, že aj v súčasnosti, že viac menej v Európe, hej, že nepochádza priamo z Európy. A máš pocit, že viac menej, že tí ľudia, ktorí berú tú jogu tak, ako sa má brať, že už v tých vyšších leveloch, že žijú ako keby, ne,
nejakých komunitách, ako, alebo nejaká subkultúra, že sa stretávajú, alebo predávajú si vedomosti a... Vieš, čo je to? Aj, ja si myslím, že yoga bola, keď sa začala popularizovať ešte v minulom storočí, koncom minulom storočia, veľmi zneužitá na niektoré veci, ako bolo sektárstvo, skupinkárstvo. A bola to niečo už naozaj, no bola to sekta, proste rôzne akože prístupy k tomu boli a začalo sa naozaj do tej filozofie sa dostali ešte stále sú nejaké ozvení z tohto, ako sú naozaj, že musíme byť komunita, alebo teraz sa stretávajme, nasledujeme toho učiteľa, alebo niečo. A ja si osobne myslím, že tá yoga by mala byť na to, aby si človek uvedomil, že sám je kompletná a dokonalá entita a nepotrebuje nikoho iného. A teraz ako nie, že nepotrebuje na vzťah, alebo niekoho ľúbiť, alebo niečo, ale že v zásade to všetko, čo človek potrebuje, má sám v sebe. Má ten potenciál. Takže sú učiteľa, ktorí ťa naučia toto a sú učiteľa, ktorí ťa budú ťahať do nejakej skupinky. Takže je aj to, aj to. A zase niekto sa možno rád socializuje niekde v čajovni. Niekto sa možno nie. Takže každý, kto si čo chce nájsť, si nájde. Ako to sa nedá si generalizovať. A tak to by malo byť, alebo nemalo. Neviem, či to zodpovedal otázky. Ja si myslím hlavne, že viac menej, že čo ste využili, či ste v nejakom kontakte a že si predávate nejaké vedomosti. Ja si predávam vedomosti so svojimi učiteľmi. Mm-hmm. Ako voľa, kedy to naozaj bolo také, že som čítal blogy, knihy a rozprával sa so všetkými možnými žiakmi, ktorých som kde vo svete stretol. A to bolo také kvantum informácií, kde som si potom uvedomil, že vlastne som zmetený. Že neviem, čo vlastne je pravda, lebo často to budú protichodné informácie. A vtedy som si povedal, že asi treba naozaj zostať iba s niektorými učiteľmi a vtedy som si povedal, že naozaj asi má význam dostať sa k zdroju tej línie a počúvať, čo oni hovoria. Pretože to není inšpirované žiadnymi inými jogovými systémami alebo nejakým nezvládnutým egom alebo západným zdravotníctvom, zdravovedou a podobne. Takže ja osobne mám informácie od svojich učiteľov. Aj keď poznám veľa z iných zdrojov, niektorí ľudia nemajú svojho učiteľa. Proste si spravia nejaký kurz, 2-3, žijú na knihách, svoje skúsenosti, videá, rozprávanie sa medzi sebou. Možno je to aj o tom, kto má aké možnosti. Ale potom tam je potom určitým spôsobom, že vezmej, že ty máš svojich učiteľov, ktorí hovoríš, že mali ešte svojho nejakého učiteľa. No je to a zase ty si nejaký učiteľom tu, uh-huh, na Slovensku a ty viac menej predávaš tie vedomosti, ktoré si ty nadbúdol, že viac menej vytváraš taký jeden kruh školy, ako keby nie. Svojím spôsobom je to liniová záležitosť. Je to učenie, ktoré sa odovzdáva z človeka na človeka. Takže je to tam niečo také, sú tam väzby. Môžem ešte, že a vyvíja sa to, lebo ja stále tam, že keď som, ak mal som také malé obdobie, keď sa mi darilo chodiť na aštangu a viem, že napríklad, že, nás, že mali by sme dotlačiť pety a potom, že asi by sme nemali, ale viem, že je tam asi nejaká diskusia o tom, že čo je možno najlepšie pre to telo, to som si teraz začal vymyslel. Lebo ten konkrétny prípad si už nepamätám, ale viem, že niečo, že asi sa to tak nejak, že diskutuje sa o tom, že čo je lepšie, alebo... Ten vývoj... To, čo som robil vtedy, čo si pamätám, na mojej rodine si chodila, že? Ja si pamätám. Nie. Nie? Ja som chodila v klinike a potom... Paťka, ťa poznám. Mám sa na niekoho podobať. Asi. Vývoj. No, ja som začínal komerčnými štýlmi a z tých komerčných štýlov som mal nejaké zvyky, ktoré som robil, aj keď som začal za štangou. Keď som začal za štangou, tak to bola veľmi, veľmi moderná, populárna vetva štangy. Práve tá, ktorá bola zmiešaná s kadečím. Ja som to robil, aj praktizoval, aj učil vo svojom najlepšom úmysle, lebo tak som to bol proste naučený. A teraz vlastne zisťujem, že všetky tieto ideológie alebo ideály nemajú čo robiť. Takže to, čo ja som momentálne učil od ostatných ľudí, púšťa všetky tieto hlúposti von. A tým pádom sa dostávať lepšie sám do sebe. Čiže taký až nežiaduci, že skôr sa vraciame úplne späť, že keby sme chceli skôr to, čo sa akože za tie roky tam vysvetlovalo a detailne popisovalo a snažilo sa proste
z anatomického hľadiska, že prečo takto a takto nie a to, čo sa tam všetko robilo, tak teraz my akýby to zase snažíme všetko akože vymazávať a vrátiť sa úplne k tým koreňom, pretože tak ako ty hovoríš, proste to, ten základ je tam ten najlepší, tak nás to proste ako momentálne učí a momentálne teraz je to vďaka tomu, že si z Nancy a že ona je vlastne tá hneď druhá línia za Patovi Joyceom, alebo prvá línia v podstate. Že ako keby sme tam už to, čo sa za tie roky všetko tam chcelo popridávať, tak, alebo popridávalo, tak to chceme dať radšej preč, aj dávame preč, lebo zistili, že to úplne... No, kým sme naozaj moji učiteľia, kým boli, alebo proste tá inšpirácia moderným svetom, kým sa riešilo to fyzično, raz už bola akože tak táto pozícia a ešte čo viacej na nej zapracovať, tak sa išlo do detailov tej pozície. Začali sa robiť detaily, uvedomenie a prezime tých pozícií a všetko to, čo sme boli všetci učení. Ale v zásade, keď robíš jogu hlavou a nerobíš ju ako tú fyzickú prax, tak tieto veci tam neriešia. Takže my postupne, presne jak Janka hovorí, sa snažíme púšťať posadnutosť telom a tým, že yoga má prebudiť tvoju prirodzenosť, ako trojitej bytosti, telo, mysel, duch, tak to musí byť prirodzené cvičenie. My sa snažíme nejak dostať k tomu, že ako to spraviť čo najprirodzenejšie a čo najmenej do toho zasahovať nejakým ráciom alebo hlavou a tým pádom prerúšať ten stav mysle. Lebo ako náhle začneš rozmýšľať, zase iba rozmýšľaš. Rozmýšľaš, no možno nie nad pracou, ale nad pozíciou. Ale toto je rozmýšľanie. Tvojím cieľom je neposudzovať, nesúdiť, nerozmýšľať. Byť tam iba s dýchom sama so sebou, vnímať sa. Neriešiť tú pozíciu, tá pozícia je nástroj, že dýcháš v inej pozícii trebárs, hej. Takže dýcháš v inej pozícii, inak sa naťahujú dýchom tie svoje, ale proste jedno s druhým. Takže je to kráčanie naspäť do prirodzenosti. Čo je inak dosť ťažké. Prestať púšťať, alebo nejak púšťať ideály, prestať riešiť, rozmýšľať, posudzovať a vzdávať sa tej dokonalosti, ktoré sme tak verili, vie, že tie rovné linie, toto. Zrazu keď im povie, že ale nemajú rovné linie, tak je také, že prečo? Lebo dovtedy tie nerovné linie boli nedobré, to bolo to odflaknuté, to nesprávne. A tak, kápeš čo hovorí. Asi. Tuším. To si ty spomínal na tom Davide Williamsa, by sa mi zdá, že jeho štúr cvičenia nejaký netivý blízky. Áno, David Williams bol vlastne Nancy Gilbert, moja učiteľka, David Williams boli tí prví hypisáci, ktorí boli v meste Mysore v Indii, to v 73. a ktorí priniesli tento systém jogy vlastne do západného sveta. A Nancy je moja učiteľka, Davida poznám z pár workshopov a nejakých stretnutí a keď som bol posledne u Nancy, tak David Williams, on býva na tom istom ostrove, čo Nancy, proste došiel do tej miestnosti. A ja som myslel, že on ide s ňou učiť alebo niečo, ale on si rozložil podložku. On si ju rozložil v podstate vedľa mňa. A ja som teraz bol normálne šok, že pre Boha. Akože vedľa takéto legendy cvičiť, no proste asi si zvali tú podložku a dnes lebo proste odučiť nikde úplne ide, lebo to proste, no to snáď akože aj ja sa asi strápnim, ale no proste začal som to riešiť, že už tam bolo to aj to nejaké. A ten človek proste... taký svoj vlastný svet a akože dovtedy, keby bol aj na mojej hodine, asi by som mu na to niečo povedal. Proste asi by som mu povedal, že proste, že či mu nešipe. Hej, že proste akože, jak zle to robí, alebo ako, proste, že čo to vlastne vôbec robí. A on proste vôbec tú fyzickú časť tej jogy nejak neriešil, on mal svoj svet, on si všetko svoje, kde tu sa zastavil. Proste, bolo to veľmi inšpirujúce vidieť, že človek, ktorý to robí na 50 rokov, ako to bere, ako o tom rozpráva, ako to vníma. A vtedy som si povedal, že naozaj, akože čo tu my riešime. Častokrát ešte. V tomto spodušení toho momentu, že stačí byť len hippie. Aj si povedal. Akože oni vlastne sú takí hypisáci, ako boli predtým, ale keď som sa ho pýtal, že či on učil, on povedal, že no má niekde tie hodiny, ale vlastne to, čo mne prišlo také hypisácké, ja som sa pýtal, že a čo stojí tvoja hodina? No to, čo priniesie, kto donesie mango, niekto avokádo. Potom si tu mango platí letenky?
On si platí letenky v podstate z toho, čo odučí tie workshopy, ale on cestuje po svete, ale tam oni proste majú svoj svet. S ktorým sú podľa mňa neskutočne spokojní. Čo je asi pochopiteľné? No dobré, ale potom tie pozície, ako ich už ovníva, tak učí tých žiakov? Nie, akože... On učí normálne tie pozície, akože on ich aj pozná, on ich robí od dlhého roky. Ide o to, že... Pozná, ktoré mi nerobí. Bolo tam vidieť to, že tam slovo ako dokonalosť pozície, alebo zarovnanie pozície, alebo to, čo dnes čítame v yoga žurnále Alignment, je náš západný výplod, ktorý v joge nemá čo robiť. Že to bolo tak neuveriteľne prirodzené, že to ste videli, že to nie on praktizuje, že to proste jeho prirodzenosť, jeho duša praktizuje, že on ako bytosť sa hýbe na tej podložke a robí presne to, čo má. Ale pritom ešte stále bol schopný ľuďom okolo seba hovoriť neuveriteľné detaily, ktoré im pomôžu v tej praxi. Hej, takže ide iba o to, že nie je to o tom, jak sa poskladáme, je to proste úplne o ničom. Ťažko to asi robíte jogu? Ja som ešte len na Česku. Je to o tom, že máme nejakú tú predstavu, že musíme tú pozíciu robiť takto, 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 vtedy funguje. Ale on vtedy není. Ono je to o tom, že nejak napodobní ten tvár, ale je to o tom, s čím do toho človek ide, ako to robí vnútri. Ono to ťažko popísať slovami, je to. Jako za to ja chápem, s tým to nie je ten problém. Hej. Môžeš sa spýtať, keď ťa Nancy učí, tak to je nejaká individuálna, alebo je vás tam niekoľko? Vieš čo, záleží aj od času roka. Keď som tam bol máj, jún, možno dní, keď sme tam boli traja. V novembri je tam aj Manju. To je môj druhý učiteľ a to je syn Patrick Joyce, ktorý vlastne syn toho, ktorý to učil v ten daný moment, keď sa to dostalo do západného sveta a vtedy je to naozaj veľa ľudí. Takže záleží, ale s tým, že ja z Nancy trávim strašne veľa času aj pomimo tých hodín, že naozaj keď som tam na tom ostrove, tak proste idem k nej na návštevu, ideme si otrhnúť kokosový orech, rozprávame sa, ona keď cestuje po Európe, ja chodím s ňou, teraz sme vidím po Ázii. Pre mňa to učenie už ani nie je iba o tom fyzickom, ale o tom, že takto si sadneme, niekde proste pri jedle a rozprávame sa o tom. Rozprávame sa o určitých veciach, názoroch, prístupoch, toho, čo v tej joge dnes je, ako sa tam dostalo, prečo sa tam dostalo, prečo sa niektoré veci takto učia, či to tak učili aj starí učitelia a proste rozprávame sa naozaj už na tej inej úrovni, ako len na to, že výdych pred koncom robí toto. Dobre, že ešte niekto niečo? Dobre, že takto môžu nejako asi uzavrieť. Takže ďakujem, že si prijal vaše pozvanie, že si nám niečo o tom porozprávala. Dúfam, že si vonku dáte aspoň ten koláčik všetci.